Nemôže chýbať ani nedeľný vtip. Jeden z nich by bol taký, by sme mohli povedať, taký kostolný, alebo ktorý sa tak možno v kostoloch rozprávajú. Tak schádza istý nemenovaný pán farár z Vimbargu, dole Vimbargom, ktorý to poznáte, schádza po takej zľadovatelej ceste a pred desičkom už stojí jedno auto, pretože dáva prednosť. Ako ten pán farár schádza dole, tak už nestihne ubrzdiť, brzdi a ťukne do toho auta, teda narazí ho celkom solidne. Tak vyjde z auta, hneď to tak ľutuje a hovorí mea culpa, mea maxima culpa. Vyjde ten šofér z auta nervózny a hovorí, no ešte to mi tak chýbalo, cudzinec. Dobre, tak skúsim aj niečo iné. Isté dievča, ktoré nosí vlasy bližšie nešpecifikovanej farby, vojde do galérie a je to galéria moderného umenia. Pozerá sa potom, prechádza sa, hovorí, toto je moderné umenie, toto je niečo pekné, tento hnus, toto je niečo. A ten sprievodca vie, milá slečna, toto je zrkadlo. Yeah.